Nová verzia umožňuje presné zadávanie prípojky do kruhom. Rozostup bodov napojenia môžete nechať nastaviť automaticky podľa rozostupu potrubí v okruhu. Dodržať presný rozostup medzi prípojkami okruhov pomôže nová funkcia odstup. Funkcia udáva odstup bodov napojenia od kraja okruhu alebo od zvoleného bodu. Pomocou týchto funkcií zakreslíte prípojky k okruhom v presných rozostupoch. V novej verzii môžete veľmi jednoducho vyladiť tlakové straty okruhov. Nevyhovujúcu tlakovú stratu okruhu jednoducho prepíšete na požadovanú hodnotu. Rovnako jednoducho môžete nastaviť aj požadované prietoky okruhom. Pri presunutí kurzora nad riadok okruhu sa zobrazia aktuálne chybové hlásenia. Prepracovaný bol aj výpočet spojených okruhov v rámci jednej miestnosti. Pre spojenie okruhov v miestnosti je potrebné zapnúť funkciu v ľavom okne. Program automaticky priradí každý okruh do vlastnej zóny. Presunutím kurzora nad riadok okruhu sa zobrazí detailný výpis výsledkov spojených okruhov, v ktorom môžete skontrolovať pokles teploty prívodu v okruhoch, teplotný spád každého okruhu, dĺžku potrubia v každom okruhu a tlakovú stratu každého okruhu. Veľkosť teplotného spádu na okruhu sa zobrazí, aj keď postojíte kurzorom nad bunkou. Verzia už umožňuje zmeniť teplotný spád bez ohľadu na okrajové podmienky. Môžete zadať priamo aj požadovaný prietok okruhmi. Alebo presnú požadovanú tlakovú stratu okruhov. Pri spojení okruhov rôznych miestností máte k dispozícii rovnaké možnosti. Detailný výpis výsledkov spojených okruhov získate kliknutím na riadok okruhu. A upraviť môžete tiež teplotný spád, prietok a tlakovú stratu. Pri zapojení stropných alebo stenových panelov rôznych rozmerov na rozdeľovač vzniká na najmenšom paneli nevyregulovaný zostatkový tlak, ktorý nie je možné zoškrtiť regulačným ventilom. Najväčší zostatkový tlak je na druhom okruhu. Nová verzia prináša funkciu, ktorá automaticky eliminuje zostatkové tlaky rozložením prietoku medzi panelmi. Po výpočte majú všetky okruhy rovnakú tlakovú stratu. Pri malých prietokoch na paneloch môže dochádzať k laminárnemu prúdeniu. V dispozícii je preto možnosť
zadať hodnotu minimálneho prietoku na okruhoch. Prietok na paneloch neklesne pod zadanú hodnotu. Automatické vyladenie zostatkových tlakov medzi panelmi je možné nastaviť aj zvlášť pre každý rozdeľovač. V module vykurovania a chladenia pribudla možnosť zadať strešné roviny. Roviny sa zadávajú rovnakým spôsobom ako v tepelných stratách. Do vytvorených strešných rovín môžeme umiestniť stropné systémy. Po zadaní stropu zvolíme rovinu, na ktorú chceme strop umiestniť. Naklonené stropy môžeme deliť dilatáciami, vkladať do nich body napojenia, prechodové plochy pre prípojky. Všetky zadané entity sa vytvoria na naklonenej strešnej rovine. Veľmi jednoducho napojíme okruhy na potrubia. Potrubia štandardne nekopírujú naklonenú rovinu. Detekciu roviny je potrebné aktivovať v ľavom okne. Výšku umiestnenia potrubia mimo roviny je možné nastaviť na spodnej lište. Napojenie potruby na sústavu zakreslíme v pôdoryse bežným spôsobom. V naklonených okruhoch je možné vykresliť aj pokládku potrubí. Plocha okruhu je jeho reálna plocha v priestore. V pôdoryse sa zobrazuje len priemer okruhu s menšou plochou. Do naklonených strešných rovín je možné umiestniť aj stropné panely suchého systému. Panel vložíme do pôdorysu a zvolíme rovinu, na ktorú sa umiestni. Panely sa umiestnia na naklonenú rovinu. Rovnako jednoducho zakreslíme potrubie a pripojíme panely na sústavu. Potrubia vedené pod rovinou sa na ňu automaticky umiestnia. Strešné roviny z modulu tepelných strát
je možné jednoduchým spôsobom skopírovať do modulu vykurovania a chladenia. Pri otváraní súboru v prieskumníkovi sa v novej verzii zobrazí náhľad projektu, čo výrazne uľahčí vyhľadávanie požadovaného súboru. Pokládku potrubia na všetkých okruhoch v projekte môžete zobraziť alebo skryť pomocou jedného tlačidla. V prípade kombinovaného projektu môžete zvoliť len konkrétny typ systému pre zobrazenie pokladky. Rovnako jednoducho môžete skryť a zobraziť aj rozvinutý rez. Po označení tabulky miestnosti je možné označiť v projekte viaceré tabulky miestnosti a tým aj ich entity podľa zvolených kritérií. V starších verziách programu sa čiary DXF po zmazaní len skryli. Výhodou bolo, že sa dali kedykoľvek opäť zobraziť. V novej verzii je už možné tieto čiary aj natrvalo zmazať, čím sa výrazne môže zmenšiť veľkosť projektu. Pri výbere sady ventilov je k dispozícii aj prehľad o KV hodnotách, čo uľahčuje rozhodovanie o vhodnosti ventilu alebo sady. Vo výpočte tepelných strát pribudla nová možnosť počítať susedné byty ako temperované na zvolenú teplotu. Keď potrebujete upraviť entitu alebo nakresliť potrubie, musí byť dané poschodie aktívne. V novej verzii stačí pri označovaní entit stlačiť Ctrl a kliknúť na entitu v poschodí. Poschodie sa okamžite aktivuje. V prípade, ak navrhnuté potrubie nemá dostatočný rozsah dimenzií, je potrebné zmeniť ho na iný typ. V novej verzii je možné zmeniť typ potrubia už aj priamo vo výpočtovom okne. Po označení radiátora v projekte mu môžete v ľavom okne zmeniť alebo zamknúť nastavenie ventilov, prípadne aktivovať automatický výpočet. Túto zmenu je možné aplikovať aj pre viac radiátorov v projekte naraz. Ďalšou novinkou je možnosť zapnúť zobrazenie termostatickej hlavice v projekte na radiátore typu Ventil Compact. Pre radiátory s obojstranným pripojením môžete zvoliť stranu, na ktorú sa hlavica zobrazí. Ďalšou novinkou verzie je možnosť zmeniť značku ventilu, ktorá sa vykreslí do projektu. Môžete si dokonca vytvoriť vlastné značky ventilov, a to dvoma spôsobmi. Značku môžeme jednoducho nakresliť priamo v programe TechCon pomocnými čiarami.
Keď máme značku nakreslenú, zobrazíme záložku miestnosti zariadenia armatúry a klikneme na tlačidlo značky armatúr. Označíme značku ventilu v projekte a potvrdíme stlačením pravého tlačidla na myši. V ďalšom kroku zadáme stred značky a bod, v ktorom sa značka pripojí na potrubie. Vodorovná šípka naznačuje smer priebežného potrubia a zvislá šípka smer odbáčajúceho potrubia pri rohovom a trojcestnom ventile. Na záver zadáme názov značky. Nakreslené čiary môžeme zmazať. V okne pre návrh ventilov vyberieme zo zoznamu novú značku. Druhou možnosťou je použiť značku priamo zo súboru DXF. Rovnakým postupom najprv označíme geometriu značky a zadáme stred značky a bod pripojenia na potrubie. Po zadaní názvu sa značka pridá do zoznamu. Značku vyberieme zo zoznamu a nastavíme ju pre ventil. Značku je možné zmeniť aj ventilom v projekte, stlačením tlačidla zmeniť geometriu v ľavom okne vlastností. Značka sa zmení všetkým ventilom toho istého typu. Druhou možnosťou je zmena značky v okne vlastností ventilu. Vysoký výkon, vysoká profesionalita, to je Techcon X. Rýchlo, jednoducho, presne. Viac informácií nájdete na stránkach www.techcon.sk.